Martina. Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. Toto video nebude z Minecraftu ani z žiadnej hry. Toto bude normálna ďakovačka. Mám tu zo sebou aj hostia. Čaute. Je to Števo. Čo? Pod iným menom SK Stebab 007. Dobre, Števo sa predstavil. Ďakujem vám za 5 odoberateľov. Veľmi si to cením. Ja som ti dal tiež odber. No, dobre, ďakujem. Dal som ti to 5. Dobre. Dúfam, že pribudnú aj ďalšie nuly. Že bude napríklad 50 000, alebo tak nejak. Nie? Tak, to ja neviem už. No tak Neviem ty... už. Dobre. Tak. Čo ešte nám povieš, Števo? No, zatiaľ videa z svojich komentárov, ktoré som čítal, sa väčšinou ľudia pýtali, že robíš veľmi krátke videá, že či by si nenatočil nejaké dlhšie. Tak čo ty na to? Dobre, odpoviem veľmi rýchlo. Nemám v tých videách čo vraveť. Proste... Tak by si mohol aspoň natáčať. No natáčať dobre, hej, ale veď aj keď pozeráš na to posledné video napríklad. Pozeral si ho a veľa tam bolo ticha. No, Ale možno je to tou chybou, že mi spadlo audio a nebolo žiadny zvuk. Čiže tam nebolo počuť ani ako bloky stávam alebo tak. To viem. To som si čítal. A dúfam, že do budúceho týždňa už budeš mať 10 odoberateľov. No tak to neviem. Joj, to čo mi vyskočilo? Tak. A toto bola moja ďakovačka a čaute. Čaute.